Zdravíme z Aquatermu 2026. Zde probíhá právě Business Forum a na něm blok věnovaný s fotovoltaickým a větrným elektrárnám. Tématem další přednášky bude komunitní energetika, respektive sdílení elektřiny na Slovensku a přednese vám ho pan Richard Modrák ze společnosti Kex Energy. Kex je zkratka, kterou já nechci pomotat, protože slovensky neumím tak dobře, ale pan Modrák vám ji jistě představí. Pane Modráku, je to vaše. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Som rád, že môžem na tomto fóre predniesť vlastne za Slovensko a ono tu bude taká kombinácia, bude to taký československý vstup, takže aj možno k tomu vysvetleniu, čo tá skrátka KEX znamená, je to klaster energetických komunít Slovenska, ale jednoducho povedané je to taký slovenský UKEN, čo asi je vám skôr známe. Prejdem rovno k tomu, že vlastne o čom táto téma bude a ja vlastne uvidím možno také tie rozdiely medzi českým modelom, slovenským, kde sme možno my trošku napred, kde zase závidíme vám, ale vlastne ukázať, o čom ten svet komunitnej energetiky je, hlavne teda pri koncových zákazníkov a spotrebiteľov. A druhá vec je, že čom sa vzájomne môžeme inšpirovať. My ako klasterických komunít, našou úlohou je práve pomôcť či zákazníkom, samosprávam, firmám, aby jednoducho tá komunitná energetika nebrala sa ako nejaký strašiak, ale ako niečo, čo môže pomôcť. Je to práve tá moderná, nová energetika, ktorá vlastne znižuje náklady, zvyšuje efektivitu a v konečnom dôsledku pomáha mestám, obciam. Na úvod si trošku pomôžem tým modelom, čo to tá komunitná energetika, alebo jednoduchšie povedané zdieľanie energie je. Častokrát sa tomu hovorí taká Kolumbová žena. Mnohí o tom počuli, nikto to nevidel, tak ja to tak krátkosti vysvetlím. Jednoducho povedané, keď na nejakom mieste máme ten fotovoltaický zdroj alebo nejaký iný zdroj energie, to je jedno, či to je veterná, vodná alebo teda fotovoltaická, tak v určitom čase ten prebytok elektriny viem poslať kdekoľvek v rámci siete. Čo je dôležité práve to, že na to využívame existujúcu distribučnú sústavu, to znamená, nemusíme ťahať nové káble, nemusíme to prepájať na vlastné náklady, ale jednoducho to, čo už je postavené, to, čo sme zdedili, to, čo sme postavili, to využívame. A tak toto je jednoducho medzi jedným domom a môže mať jednoducho svoju chalupu, svoj dom niekde pri Prahe, alebo v našom prípade pri Bratislave, pri Košiciach, a viem si poslať tú elektrínu z môjho domu do bytovky a opačne. Takisto mám firmu, ktoré pracujem cez týždeň, sú tam zamestnanci, mám na tej firme fotovoltiku, cez víkend, keď tam tí zamestnanci nie sú, ja im môžem tú elektrínu poslať domov ako nejaký zamestnanecký benefit. Takže to je práve tá komunitná energetika, to je ten základný princíp. Ako to vyzerá potom v nejakom vyúčtovaní? Jednoduchá matematika. To, čo štandardne by dodal dodávateľ a nemusel, alebo nemusí, je ponížené o tú, ktorú mi jednoducho dodá niekto, buď kamarát, priateľ z rodiny a tak ďalej. Jednoducho povedané, moja elektrina, ktorú by som si odobral od štandardného dodávateľa, bude ponížená o elektrínu, ktorú som dostal v rámci zdieľania a tým pádom ušetril som na nákladoch. A to je celá základná pointa. Poďme sa na to pozrieť z pohľadu energetického dátového centra, o ktorom už tu dnes reč bola. A tu je práve tá jedna vec, ktorú nám častokrát kolegovia z Čech závidia. My na Slovensku máme oproti štandardnej statickej metóde aj viaceré iné, priorita dynamická kombinovaná. Zjednodušene povedané, statická metóda znamená, že keď, teraz si vymyslím, mám nejaký zdroj, povedzme 100 kW a teraz to nasmerujem na nejaké miesto, ja neviem, komplex budov, kde každá by mala po 10 alebo 20 kW spotrebu, tak jednoducho statickou metodou poviem každému 1/10, že im pridelím. Výsledok môže nastať taký, že po 2-5 zopakovaniach vždycky zostane nejaká určitá časť, ktorá sa neprerozdelí. To je vlastne základná nevýhoda statickej metódy. My máme aj dynamickú. Dynamická znamená, že jednoducho ten, kto pýta viac, dostane viac. Je jednoduché pravidlo. A tým pádom výsledok je taký, že keď zdieľam ten prebytok,
tak jednoducho vždycky na konci je nula. A čo je základná pointa? Mám fotovoltiku, nechcem dodávať do siete prebytky, jednak kvôli tomu, že to je nevýhodné, jednak preto, že to je aj neefektívne. Keď vytvorím komunitu kombináciou statickej, dynamickej a iných metód, ja zabezpečím si, že vždycky na konci 15-minútového intervalu, lebo sa to robí v tzv. 15-minútových intervaloch, mám nulu. Čo je vlastne základný cieľ komunitnej energetiky a sen každého výrobcu, každého realizátora fotovoltiky jednoducho, aby všetko vyrobené sa spotrebovalo v tom mieste, kde chcem. Takže toto je základná metóda, u nás to takto funguje, to je to, čo môžeme sa chváliť. Horšie je to už potom by som povedal, popularizáciou, ale na to sme tu my. Samozrejme, všetko musí byť systém, to znamená aj ten, kto vyrába, aj ten, kto potrebuje mať o tom prehľad. To je základná metrika, to znamená, aby sa tí susedia nedohádali, aby sa tie samosprávy nedohádali, aby jednoducho nestalo sa, že jeden druhému vyčíta, kto zobral viac a tak ďalej. Takže samozrejme, na všetkým je nejaký systém. To všetko dostávajú tí užívateľia v podstate ako v rámci komunitného, nazvime to, ekosystému a to vlastne majú. Je samozrejme dôležitá legislatíva. Legislatíva u nás na Slovensku trošku bola takou brzdou. Ja tomu hovorím, že dodávateľia energií si na nás vymysleli takú pascu a v minulom roku bolo možné zdieľať len v rámci jedného dodávateľa. Odborne sa tomu hovorí v jednej bilančnej skupine. To už neplatí. Jednoducho aj u nás je možné napríklad v tej bytovke, v tom meste, v obci zdieľať medzi rôznymi dodávateľmi, medzi rôznymi spotrebiteľmi. Je to v tomto prípade úplne jedno, kto pod kým je. Nemusí meniť zmluvy, nemusí meniť pravidlá. To je veľmi dôležitá vec, ktorá vlastne nastala. No a druhá, ktorá vlastne je, že dodávateľia energií nemôžu si klásť nejaké diskriminačné opatrenia, zákaz zdieľania, iné cenníky a tak ďalej. No a posledná vec je, že sa aj zvýšil ten objem v podstate toho zdroja, ktorý môže byť zapojený. Dnes na Slovensku máme, že jedno výrobné miesto môže mať až 6 MW inštalovaný výkon. Takže jednoducho povedané, my vieme pripájať aj veľké fotovoltické parky, ktoré môžu byť súčasťou napríklad takejto mestskej komunity a stále sa to nepovažuje ako podnikanie energetike, je to ten komunitný model. Takže to sú, tak, keď to zhrniem, také zásadné zmeny, ktoré nastali tento rok. A tým pádom, čo s tým, ako to využiť? Kvázi tento model, to, čo teraz tu už predstavím, funguje rovnako v Čechách, rovnako na Slovensku. Takže napríklad zdieľanie v administratívnych budovách. Napríklad predstavme si takýto komplex, ako je tu na tomto výstavišti. Keby tu bolo 10-20 firiem a každý by mal svoj elektromer, to znamená, ja viem niektorý z fotovoltických zdrojov, ktorý by sme tu pripojili, prezdieľať v rámci tej administratívnej budovy. Dokonca tých administratívnych budov môže byť niekoľko. Tak máme aj tu na pavilón B, C a tak ďalej. Takže vlastne ja viem tú elektrínu si poslať do druhého pavilónu, ktorý nemusí byť v tom meste, môže byť od nás vzdialený aj 10, 20, 100 kilometrov. Takže toto je tá krása, že vlastne ja si viem v rámci firmy, ktorá má niekoľko pobočiek po krajine, prezdieľať elektrínu. Dnes máme niekoľko obchodných reťazcov, ktorí si takto vedia zdieľať elektrínu v rámci všetkých svojich prevádzok. Máme takto firmy, ktoré majú v podstate tiež niekoľko prevádzok a si vedia vlastne vykryť 100% svojej elektriny, dokonca ešte nejakú nadprodukciu, nejaké nadbytky vedia dať bezodplatne alebo ako podpora buď zamestnancom, alebo napríklad nejakej charite. Takže takto to funguje v rámci obytných administratívnych budov. Takto to funguje v rámci bytového domu. Bytový dom je svojím spôsobom komunita. Minimálne tí ľudia sa dohodli, že chcú spolu bývať. Najjednoduchší spôsob dať fotovoltiku na strechu, mať tam nejaké batériové ložisko, pretože cez noc tá elektrina by sa nedala vyrábať. Ideálne mať tam aj nabíjacú stanicu, pretože keď cez deň tí ľudia sú v práci, tú elektrínu nemám kde spotrebovať, ale nabíjať auta môžem. A takto vlastne vybudovať ekosystém, kde viem elektrínu dodať do jednotlivých bytov, do batériového ložiska a napríklad aj nabíjať auto. Takto už máme funkčný model. Navyše jedna obrovská výhoda, zdieľanie v bytom dome
je oslobodené od niektorých distribučných poplatkov. Takže takisto obrovská výhoda, že vlastne v tom bytovom dome môžem si zdieľať elektrínu, nemusím meniť elektromery, nemusím meniť dodávateľov, tí ľudia majú to, čo mali doteraz, navyše získavajú benefit zo svojej komunity. To isté môže fungovať na nejakom sídlisku, na nejakej ulici. To znamená malé mesto, malá obec, mestská časť si takto vedia prezdieľať. Ak si tam dajú nejaké baterové ložisko, o ktorom sa dnes hovorilo, alebo tam majú kombináciu aj napríklad veternej elektrárne, tak vlastne vedia si zabezpečiť tú prevádzku nielen cez deň, keď svieti slnko, ale aj večer, respektíve aj v zimnom období. Takže takto vlastne fungujú rôzne občianske skupiny, komunitné družstvá a tak ďalej. Je to model, ktorý už funguje a taký ideálny príklad je mestská časť Petržalka, ako keby sme si zobrali takisto nejakú časť Prahy. Jednoducho, dnes tam je kombinácia fotovoltík, ktoré sú na školách, na školkách, na športových zariadeniach a vlastne tam už funguje tá synergia. Keď ti deti v školách nie sú, tá elektrina z tých školiek ide na mestskú plávareň, respektíve v zime na verejné klzisko. A tým pádom aj cez víkendy, aj cez letné prázdniny stále sa využije ten fotovoltický zdroj na 100%. Navyše tej kombinácie sú bytové domy a už tam dochádza k tej synergii napríklad cez tie víkendy, alebo keby napríklad tá plávareň bola zatvorená, za bežných okolností všetko, čo si vyrobí prioritne mestská časť, ostáva v mestskej časti, čo si vyrobia bytové domy, ostáva v bytových domoch a takto to dokopy vlastne funguje. Takže takto tomto hovoríme moderná energetika praxi. Toto je budúcnosť. V zahraničí to takto funguje. Sú dnes komunity napríklad v Belgicku, kde je desiatky tisíc takýchto užívateľov a dnes už fungujú pomaly ako nielen malé energetické spoločnosti, ale pomaly ako malé banky, ktoré kumulujú zaujímavý objem peňazí a vedia podporiť ďalších, ktorí do tej komunity vstupujú. Jedna z ďalších vecí, ktoré naozaj na Slovensku máme už funkčné, sú podpora financovania. Dnes každá taká komunita, a to je jedno, či to je bytový dom, alebo či to je občianska, alebo je to samosprávna, vie získať dotáciu až do 50 000 na vybudovanie práve takéhoto komplexu. Takže je to aj podpora samozrejme z Európskej únie, aj národná, ako to pomôcť, ako vlastne na začiatku naštartovať, než tam začne fungovať tá vlastná ekonomika. Takže toto už dnes funguje, to sa nám podarilo v minulom roku vybaviť. No a samozrejme tým všetkým, čo robíme, čo sa snažíme, chceme zabrániť tomu, aby vznikla tzv. Ľudská kreativita v takejto podobe, ako je na tomto obrázku, lebo to je to, čo asi nechceme nikto. Nejaké svojvoľné inštalácie na bytových domov, na balkónoch, ktoré ohrozujú ľudí a tak ďalej. Takže tomu chceme zabrániť tým, že to budeme robiť poriadne, že to budeme robiť podľa všetkých noriem a že to budú robiť zodpovedné firmy. No a výsledkom môže byť úplne iné čísla, ako vidíme tu. A to je zase naopak to, čo zavidíme my vám. O tom je aj tento projekt, ktorý sme tento rok rozbehli s Ministerstvom práce a sociálnych vecí, ktorý dokonca realizujeme s partnermi z Čiech, kde jednoducho cieľom je ukázať príklady, ako to funguje, ukázať reálne príklady či samospráv, bytových domov, kde to už tí ľudia, tie úžitky majú. Pretože aktuálne čísla sú na Slovensku takéto. Máme cez 1300 skupín zdieľania. Niekto povie málo, niekto veľa. Možno len tak, aby som dal metriku. Rok dozadu, možno v roku 2024, ich bolo 150. To znamená, keď to zoberieme, je to 10-násobný takmer náraz oproti roku 2024. Ale keď sme zobrali čísla od vás, tak zase vy ste 10-násobne pred nami. Takže áno, tam sa radi by sme sa dostali. Takisto z pohľadu počtu zapojených miest. U nás ich máme okolo 5000, aktuálne okolo 5500, vy ich máte 30 000, takže to je len možno tak na porovnanie. Keď sa bavíme o tej vyzdielanej elektrine, u nás sa vyzdielalo 8 gigawatt alebo 8000 megawatt hodín. U vás takýto objem vyzdielate za mesiac. Takže áno, to sú tie čísla, ktoré niekedy povedia tú pravdu, že OK, ešte máme čo robiť. A to je ten paradox. Napriek tomu, že technicky naozaj ten systém je dokonalý. Všetko funguje. Máme model financovania.
máme technicky to zaujímavé nastavené, bohužiaľ tí ľudia o tom nevedia. To znamená, aj na takýchto fórach potrebujeme dávať, vidieť, že to funguje, potrebujeme ukázať tie príklady aj z Čiech a zase opačne vám ukázať tie slovenské modely a o tom vlastne je činnosť nášho združenia, nášho klastra, aby sme jednoducho na takýchto konferenciách, na takýchto fórach spájali vystavovateľov, realizátorov s tými, ktorí to v konečnom dôsledku budú využívať. A to je vlastne aj cieľom tejto akcie, ktorá vlastne má byť pozvánkou na budúci Aquaterm, na budúci rok, ktorý bude vlastne na Slovensku, kde vieme ukázať znova, ako v Čechách to je, ako to môže fungovať, aby jednoducho tí ľudia nielen poznali technologické novinky, tí inovátori, ale aj tí bežní obyvateľia vedeli to zužitkovať pre lacnejšiu energiu, pre sebestačnejšiu energiu a v konečnom dôsledku aj pre zelenšiu. Ale to častokrát ľudia nechcú počúvať. Takže z mojej strany všetko. Ušetril som nejaký čas, odovzdám slovo. Děkuji panu Modrákovi za představení sdílení elektřiny na Slovensku. A dámy a pánové, touto přednáškou dnešní Aquaterm Business Forum končí. Jedná se o závěr celého veletrhu Aquaterm, který i končí v dnešní den a bude pokračovat příští rok na Slovensku v Nitře, kde se možná rovněž potkáte s Kex Energy. Děkuji vám tímto za pozornost a za účast, ať už na online na streamu, tak zde přímo na veletrhu. Děkuji a nashledanou. Naschledanou.